Rozpadávajúce sa manželstvá potvrdzujú bezvýchodiskovú situáciu a stav, ktorý nikto nerieši. Naliehavosť potreby celospoločenskej zmeny a aktivizácie všetkých, ktorým leží osud Slovenska na srdci, sa už nedá viac odkladať. To boli slová Jozefa Behíla, občianskeho kandidáta na post prezidenta Slovenskej republiky. V pekných priestoroch našich najmladších kúpeľov v Nimnici pacienti aspoň na chvíľu zabúdajú na starosti, ktoré v dnešnej dobe postihujú takmer každú slovenskú rodinu. Sála v liečebnom dome Balnea Grand sa zaplnila do posledného miesta. Spevák a moderátor večera Peter Stašák vo svojich piesniach pomyselne poprevážal pacientov hádam po všetkých letných turistických zákutiach Európy. Neláka ma viac už vášna Varadero, nechcem sa tam vrátiť, verný priateľ Fero. Vďační kúpeľní hostia ocenili nielen melodické tóny, ale aj vážnosť slov Jozefa Behíla. Takmer všetci podporili jeho kandidatúru na post hlavy štátu. Dožadovali sa častejších stretnutí a súhlasili, aby sa už konečne zmenil volebný systém. Po 24 rokoch od nežnej revolúcie sú ľudia za to, aby opäť nastala zmena a nadišiel čas celospoločenského upratovania. Slovensko si ďalšie experimenty už nemôže dovoliť.